5. do 7. apríla sa kultúrny dom Zrkadlový Háj na chvíľu premenil na jedinečný Lego svet. Pôsobivá výstava Kocky zbierky Lego bola interaktívnou udalosťou, ktorá ponúkla návštevníkom neuveriteľný zážitok plný zábavy. Priatelia a zberatelia, ktorí túto výstavu už roky a naozaj roky, možno aj 10 ročia skladajú, dali dohromady vzácnu zbierku. Podľa mňa je vzácna tým, že máte tu dlhé obdobie, možno až 40 až 50 rokov Lega, to znamená, sú tu práve modely, na ktorých možno vidieť aj ako sa rozvíjala taká tá známa séria Technic Supercar, potom tu máte krásne mestá, od čias westernových až po moderné mesto. Ja myslím, že sa nám podarilo spolu s kultúrnymi zariadeniami a s týmito našimi skvelými zberateľmi vytvoriť zaujímavý projekt, ktorý ponúka krásu, dotyk, radosť a hravosť, čo bol zámerom aj zakladateľa Lega v roku 1932, keď vzniklo. Výstavná zbierka zahrňovala viac ako 80 modelov. Unikátom bola aj kompletná zbierka modelov Supercar od roku 1978 až po rok 2023. Je to zbierka vlastne Lego Technic Supercar od roku 1978, kedy vyrobili prvé takéto Lego Technic, až po toto posledné Ferrari, ktoré bolo vyrobené minulý rok. Ale ľudia môžu vidieť kompletne, ako tá technológia sa zlepšovala a ako to bolo stále dokonalejšie a dokonalejšie. Okrem toho mohli návštevníci ovládať stavebné stroje a modely terénnych aut, čo predstavovalo nekonečné hodiny zábavy pre deti aj dospelých. No, tým, že mám dvoch chalanov, tak u nás je Lego naozaj jedna z najobľúbenejších hračiek. Teraz už postupne máme doma iba Lego a Lego máme všade, takže Lego je naozaj veľmi obľúbená hračka u nás a priznám sa, že aj ja sama niekedy sa prichytím pri tom, že si k ním sadnem a spoločne staviame niečo z Lega. Je to naozaj úžasné a som veľmi rada, že takúto exkluzívnu výstavu máme aj u nás v Petržalke, lebo naozaj je to taká rarita vidieť aj tie súkromné zbierky Lega tuto u nás v Zrkadlovom Háji. Veľkú pozornosť priťahovala obrovská dioráma zo série Mesto, tvorená viac ako 200 setmi, s 50 metrov dlhým koľajiskom, 15 vlakmi, ktoré bolo možné ovládať. Okrem toho bolo možné obdivovať jedinečné prostredie podmorského sveta, 15-metrovú panorámu mesta, zábavného parku či letiska. A taký najvzácnejší set, čo zo City, čo tu je, tak je taký jeden Lego House, ktorý je jeden z posledných, možno za 4 roky, vyrábala firma Bricklink pre Lego a jeden z 10 000 na celej planete. A oni sa ani nepredávajú, predávali sa iba na jeden krát a tým pádom nedá sa už kúpiť a jedine len od nejakých tých priekupníkov. Na výstave ste mohli nájsť aj monumentálne stavby vrátane slávneho Titaniku, botanickú zbierku rastlín a diorámu Harryho Pottera. Medzi ďalšie atrakcie patrili aj netradičné modely, ktoré Lego nikdy nevydalo. Sú návrhári, ktorí navrhli plán a napríklad toto je kompletne všetko postavené z Lego kociek. Lego to nikdy nevydalo, ale všetky časti sú vlastne z kociek postavené, kde len si človek môže kúpiť návod. Podujatie bolo skutočným zážitkom pre všetkých milovníkov Lega. Výstava sa skladala z približne 370 000 kociek a počas 3 dní ju navštívilo vyše 1500 ľudí. Možnosť vidieť ikonické modely a dokonca ich ovládať bol jedinečný zážitok pre všetkých návštevníkov.